Predposledný májový víkend realizovala spoločnosť Maria Lux so sídlom vo Veľkých Lovciach svetelno-technické meranie nového verejného osvetlenia, ktoré bolo v Sotine, Kunove a Čáčove namontované koncom roka 2015. Meranie sa robí jasovým analyzátorom, to je v princípe akoby kamera alebo fotoaparát, ktorá odfotí komunikáciu, daný úsek a potom sa v počítači vyhodnocuje, ako je tá komunikácia osvetlená. Bolo by to možné robiť aj klasickým jasomerom, ale takéto meranie je rýchlejšie a pohodlnejšie a čiastočne aj presnejšie. Najdôležitejším parametrom pri meraní je jas vozovky. Ako vidí ľudské oko, tak je nakalibrovaný prístroj a vyhodnocujeme vlastne to, čo vodiči vidia. Ďalej sa sleduje rovnomernosť osvetlenia, merajú sa rozmery medzi stožiarmi a ich výška, či spektrum svetelného žiarenia. Svetelno-technické meranie nového osvetlenia sa malo realizovať ešte v marci. Neboli však na to dobré klimatické podmienky. Musí byť suchá vozovka, nesmie byť vlhkosť, sneh, pretože sa menia odrazné vlastnosti vozovky. Taktiež sú predpísané, aby nebol príliš silný vietor alebo hmla, aby nebol dážď a podobne, aby teda boli relevantné výsledky. Niektoré parametre boli vyhodnocované priebežne a počas merania žiadne závady nezistili. Najdôležitejší parameter, jas vozovky, sa vyhodnocuje v počítači a výsledky prišli na Mestský úrad v Senici v pondelok 30. mája. Merania v miestnej časti Sotina, Čáčov a Kunov prebiehali na 60 svetelných bodoch. Všetky namerané hodnoty vyhovujú platným normám na osvetlenie komunikácií.